Vo výstavných priestoroch Považskej galérie umenia v Žiline si v týchto dňoch môžete pozrieť putovnú výstavu všetkých projektov prihlásených do súťaže Cezar 2013. Po Košiciach a Prešove je Žilina ďalšou zastávkou, kde nás Slovenská komora architektov touto formou informuje o zaujímavostiach a kvalite architektúry na Slovensku. Výstava Cezar, v skratke Cena za architektúru, dnes je otvorená v Žiline a predstavuje prehliadku prihlásených, nominovaných a ocenených diel v oblasti architektúry, udeľovaných Slovenskou komorou architektov za výnimočné profesionálne dielo navrhnuté a realizované autorizovaným architektom, členom komory architektov alebo kolektívmi. Sú tu vystavené diela, ktoré sú v 6 kategóriách: rodinné domy, bytové domy, občianske a priemyselné stavby, obnova pamiatok, rekonštrukcia obnova pamiatok a exteriér. V zásade ešte je možné povedať, že je pri každoročnom oceňovaní udeľovaná aj cena verejnosti. Štatút Cezara je veľmi liberálny, je možné prihlásiť diela vlastne autorom, alebo na odporúčanie, na oslovenie autora je možné prihlásiť to dielo. S tým, že nie je nejako obmedzované nejakou výberovou komisiou alebo akadémiou alebo niečo na ten spôsob. Potom samozrejme prechádza tých rádovo 70, 80 až 100 diel, ako ktoré ročníky sú obsadené hodnotením poroty. Medzinárodnej poroty 7 členek, kde teda nie sú členmi poroty len architekti, ale napríklad aj spisovatelia, scenografi a iní umelci z príbuzných odborov. Okrem výstavy architektonických diel Cezar 2013, ktorá potrvá do 4. marca, a výstavy projekty 2000 až 2014 architekta Dušana Voštenáka, Považská galéria pripravuje ďalšie zaujímavé výstavy. Takže v tej prvej polovici roku 2014 budú, môžem to tak povedať napriamo, že to bude o žilinských výtvarníkoch. Veľmi sa na to tešíme už aj z toho dôvodu, že galéria má v tej dramaturgii postavené i tieto ciele a si myslím, že robíme radosť nielen výtvarníkom, ale aj Žilinčanom, priateľom, rodinným príslušníkom, kamarátom. Takže táto prvá etapa je o Žilinčanoch. V marci a v apríli to bude Miro Palo, Vládo Zábel, Jožo Srna a Palo Stručka. Výstava sa nazýva Figura Alio Modo. Je to vlastne súčasná maliarská tvorba týchto troch výtvarníkov, ktorí nejakým spôsobom žijú v Žiline alebo v okolí. Tešíme sa na veľký projekt Pavlíny Fichty Čiernej, ktorá pripravuje prierez aktuálnou tvorbou po roku 2000. Ide o videoinštalácie, objekty, digitálne fotografie. No a každý rok pripravuje Danka Krajčová Fest Anča 2014. Tento rok pripravujeme rakúskeho filmového režiséra Gustava Deutscha, ktorý sa predstaví experimentálnym filmom, a to bude v mesiaci júni a júli. Ja si myslím, že to sú projekty, ktoré oslovia jak mladú generáciu, tak aj starších milovníkov výtvarného umenia a na ktorých sa veľmi tešíme a pozývame ich do Považskej galérie umenia v Žiline.